Pred 35 rokmi vznikla myšlienka. Myšlienka postaviť firmu, ktorá bude nielen stavať budovy, ale aj vzťahy. Príbeh Dynamiku je príbehom dôvery. Dôvery medzi rodinou, kolegami, partnermi a zákazníkmi. Na tom staviame už 35 rokov. Tie začiatky boli také, že keď som sa rozhodol, tak som vlastne nemal žiadne peniaze, mal som MBčku. Od otca som si požičal prívesný vozík, zohnal som tú prácu, presvedčil som toho obkladačov, aby išli so mnou pracovať. Vozil som im materiál a keď som doviezol, tak som im myšal maltu. Ako sa hovorí, som chodeval na fušky, aby som vedel uživiť rodinu a potom, myslím, v 85. roku prišla taká možnosť, že sme mohli pracovať v pridružených výrobách pri obciach. No a ako došla revolúcia, tak ja som bol rozhodnutý hneď začať. Pre mňa to bolo vykúpenie z totality, pretože si myslím o sebe, že som kreatívny a mohol som začať rozvíjať tie svoje záľuby a schopnosti v stavebníctve. Prvá stavba boli obklady garáží v nemocnici. No zo začiatku nás bolo málo, všetci sme sa poznali, ešte neboli, tuším, ani mobilné telefóny, len jeden jediný prvý mal pán Vikor v aute, takže bola ťažšia komunikácia. Ešte som nemala počítač, ale len písací stroj v kancelárii. Bolo to hektické obdobie, kde bolo vidieť, že otec má veľa práce a venuje sa tomu naplno. Si spomínam na to, že otec skoro vôbec nebol doma. Odchádzal skôr, ako sme vstávali a prichádzal neskôr, ako sme išli spať. Po nejakých 2 rokoch, keď som už nejaké peňažky zarobil a už som mal viacej ľudí, asi 11, tak som si kúpil 31-ročnú starú liasku, starý trambus. No a keď som mal čas, tak som pomáhal ľuďom. Tým, že od malička ma fascinovali stroje, mechanizmy, motorové vozidlá. Otec nás učil jazdiť na šmikom riadenom nakladači, takisto neskôr už aj na traktorbágoch. Keď sa povie dynamik, tak si predstavím určite stabilitu, silu, efektivitu, progresívnosť, lojálnosť a hlavne ľudskosť. Tí ľudia tu majú ten zápal a entuziazmus pracovať, takže asi ľudia ma napadnú pri slove dynamik. Stabilnú stavebnú firmu a vlastne aj prechodné bydlisko, lebo som tu skoro stále. Úspešná rodinná firma, ktorá je na tom vrchole slovenského stavebníctva. Dynamik si spájam aj s futbalom, s malým futbalom a s futsalom. V prvom rade si predstavím kolegyne a kolegov, v druhom rade si spomeniem ako na spoločnosť, ktorá má takú neformálnu, povedal by som, že až rodinnú atmosféru. Hlavne istota. Viem, že sa môžem spoľahnúť na svojich nadriadených a podriadených. Ak niečo nastane, nejaký problém, firma ma vždy podrží. Seba. Neviem, dobrý kolektív. Prvé 2 roky sme boli 5, včetne mňa, a potom postupne asi za 2 roky nás bolo 12-13 a potom to išlo postupne. 1 rok nás bolo až 450. Najstarší je inžinier Ibrik Bohumel. Tak boli sme tam ja sám akože jediný rozpočtár, nejaké 1-2 účtovníčky a takto sme začínali postupne od nuly, od piky. Keď sme začínali, sedeli sme na Zobore, potom sme sa zo Zobora sťahovali do Mlynáriec a z Mlynáriec potom sem na VBC. Nebola to vízia od začiatku, pretože v tých 90 rokoch tu ani nebolo prostredie pre podnikanie. Proste chcel som sa mať lepšie, chcel som dať viacej svojim deťom a manželke. Jednoducho chcel som pracovať. Stále a stále som získal väčšie a väčšie zákazky. A tá prelomová bola, keď sa zriadil priemyselný park v Nitre a došli tam prvý zákazník, prvá hala Visteon, o ktorú som teda bojoval asi 6 mesiacov, kým som ho získal. Kde sme realizovali pre nás, ale aj v tom priemyselnom parku prvú takúto veľkú stavbu ako generálny dodávateľ, celý priemyselný ten objekt aj s inžinierskými sieťami. No a
táto hala nás vlastne dostala do stredného stavebníctva. Pretože ja som si uvedomoval, že firmy ako bol Mestský stavebný podnik, Okresný stavebný podnik, Družby, stavbové družstvo a podobné, ktoré robili stredné stavebníctvo v Nitre, v Nitranskom regióne, tak všetky už boli zlikvidované a vedel som, že ich niekto musí nahradiť. Takže to som chcel, aby to bol Dynamik. Od začiatku sme verili, že úspech sa buduje na dôvere, na poctivosti a dlhodobých vzťahoch. Moje krédo bolo a je dodneska, že ľudia musia načas dostať výplatu. Tých ťažkých úloh bolo vlastne každodenne veľa, ale napríklad sa mi stalo, že mi nezaplatili a ja som chcel dodržať to slovo, že som musel dať ľuďom výplaty a nebolo to ľahké, pretože sa jednalo napríklad o 2 milióny slovenských korún a teda ani málo ľudí, Najťažší projekt je vždy ten posledný, na ktorom aktuálne pracujeme. Vynorí sa mi vždy v hlave jedno sobotné do obedu, keď mi zvonil telefón a na druhej strane linky sa ozval hlas: Pán Smrek, prosím vás, prídite na stavbu, na streche vznikol požiar. Emócie a tú cestu na stavbu bohužiaľ publikovať nemôžem a boli sme vlastne 4 dní pred kolaudačným konaním. Aj tu sa vlastne ukázala sila nášho kolektívu a nášho subdodávateľského reťazca, pretože za tie 4 dní sme dokázali materiál nielen zabezpečiť, pripraviť, previesť, ale aj tú strechu upraviť a pripraviť projekt tak, aby v ten daný deň bol na kolaudáciu pripravený a kolaudácia prebehla úspešne. Ja som ešte zažil z časti aj socializmus a bolo to trošku iné stavebníctvo, terajšie, respektíve už po tom roku 89 ako do roku 89, kde boli nové výzvy, nové projekty, stavebníctvo sa začalo realizovať a uberať úplne iným smerom. Z môjho pohľadu nie je dôležité, koľko problémov alebo koľko zlých situácií počas toho pracovného života bolo, ale najdôležitejší bod je, že vždy sme ho zvládli vyriešiť, či už ja ako osoba alebo s pomocou kolegov. Jednoznačne boli nočné práce, kedy sme vlastne pri rekonštrukcii obchodného centra robili záchodu toho obchodného centra. V podstate zmenilo mi to úplne režim a tým pádom som sa musel prestaviť, ale podarilo sa nám to úspešne zvládnuť a dotiahnuť do konca. Veľa úloh je na začiatku procesu náročných a ťažkých, ale každá úloha má nejaké riešenie a zatiaľ sme sa vedeli vysporiadať so všetkým. Či sa zapotíme menej alebo viacej, tak zapotíme sa vždy, ale musíme vyriešiť. Takí tí náročnejší klienti sú vždy najväčšia výzva a paradoxne od nich sa najviac naučíme. Mal som napríklad ponuky ísť pracovať veľakrát do zahraničia, do Nemecka, kde by som zarobil veľa peniazy, ale bolo by to na krátku dobu. A ja som sa rozhodol, že budem budovať firmu na Slovensku, pretože som vedel, že príde doba, že aj Slovensko bude treba budovať a opravovať a že vtedy budem pripravený, budem mať referencie a pokiaľ by som odišiel do zahraničia, tak síce budem mať peniaze, ale už nebudem mať prácu. Takže bolo to jedno z mojich takých rozhodnutí. Otec nás začal zoznávať s firmou úplne prirodzene. Bral nás do kancelárie, na stavebný dvor, súčasťou sídla spoločnosti na Joneckej ulici boli aj stavebniny, kde nám ukazoval materiály. Tak oni to v podstate vedeli od malička, že ako ja pracujem. Keď bolo treba, tak som im chodil a ukazoval som im stavby a v podstate rozprával som im, prečo to tak je a prečo to tak má byť, alebo chcem, aby to tak bolo. Postupne prišli do firmy aj synovia pána Vikora. Firma sa rozrastala. Rozhodnutie zostať Dynamiku určite najviac ovplyvnil otec, časom už aj môj starší brat. Keď ja už som chodil brigádovať do firmy počas strednej školy a dokonca som chodil otcovi prekladať z nemčiny na niektoré rokovania ako stredoškolák. Keď sa rozhodovali ísť na strednú školu, tak naopak ja som bol ten, čo som ich odhováral od stavebnej školy, pretože som im hovoril, že to je veľmi ťažké zamestnanie. Január 2001 a pamätám si, že v stredu som doma oznámil rodičom, že teda končím so školou. Som dospel k záveru, že najväčšiu službu slovenskému stavebníctvu spravím, keď nikdy nevypočítam statiku žiadnej budovy alebo mosta. A teda oznámil, že chcem študovať ekonomiku a teda či by som mohol pracovať vo firme. Tak v pondelok ďalší týždeň som zarezával, takže pamätám si na to veľmi dobre. No ale rozhodli sa tak, jak sa rozhodli, chvála Bohu. A
teda svojím spôsobom už dneska prebrali vedenie tejto firmy a sú vlastne spoluakcionári, takže môžeme sa píšiť rodinná firma a ide to tak, ako to má ísť. No samozrejme som hrdý na tie výsledky, ktoré sa nám podarilo dosiahnuť a to, že Dynamic je dneska jeden z najväčších koncernov stavebných na Slovensku. Ale veľmi som hrdý na to, akých lídrov sa nám podarilo v Dynamiku vychovať z našich kolegov. Teda to ma nesmierne teší, podľa mňa to je vizitka každého lídra, koľko lídrov dokáže vychovať a mám obrovskú radosť, keď vidím mladých ľudí, ktorí sem prichádzajú hneď po škole, my im dáme priestor a oni chcú samozrejme, alebo teda musia chcieť a keď potom po rokoch vidím, kam sa dopracovali a akí sú z nich manažeri. Viacerí si myslia, že to bolo cez posteľ, ale nie je to tak. Začal som na predajni ako predajca alebo na logistike a postupom času si riaditeľ všimol môj talent a perspektívu v tejto firme, tak som stal vedúcim strediska, dokonca 2, takže som tam, kde som. Do spoločnosti Dynamic som nastúpil ako čerstvý absolvent vysokej školy. Zvládaním projektov, situácií a nadobúdaním zručností a skúseností som postupoval na pozície stavby vedúci, zástupca projektového manažéra až do aktuálnej pozície projektového manažéra, ktorý riadí veľké a významné projekty spoločnosti Dynamic. Dynamic mi dal hlavne jednu hlavnú vec a to je príležitosť, ktorú som po vysokej škole potreboval. Dal mi príležitosť sa chytiť práce, rozvíjať a kariérne rásť, za čo som nesmierne vďačný. No ja by som to povedal tak, že som asi jeden z tých dobrých príkladov, kedy som postupne rástol popri firme a spolu s ňou a ja. Postupnými krokmi od stavby vedúceho som prešiel na projektového manažera. Z projektového manažera som sa po x rokoch stal zástupcom výrobného riaditeľa. Z zástupca výrobného riaditeľa som sa stal výrobným riaditeľom a teraz od v podstate januára som na pozícii obchodného riaditeľa. Zatiaľ som si prešiel skoro každou pozíciou. Prvý môj projekt bol projekt Slnečnice, rezidenčný projekt v Bratislave, kde som začal ešte ako študent počas štúdia na vysokej škole. A v podstate začínal som na pozícii asistenta stavby vedúceho. Potom v podstate som dostal šancu od vedenia manažmentu spoločnosti a ako projektový manažér pôsobím dodnes, kde mám za sebou viacero projektov so špecializáciou na industriálny priemysel a logistiku. Začal som ako obchodný zástupca a raketovo som vystúpal na obchodného zástupcu. Každý projekt bol príležitosťou dokázať, že dôvera je našou najcennejšou devízou. Nikdy som sa nezamýšľal nad tým, že súčasťou Dynamiku nebudem, nakoľko som to bral ako prirodzené smerovanie a otec nás k tomu tak viedol. No ako 18-ročný som začal najskôr ako dievča pre všetko. Prvých pár mesiacov zoznamovať sa s firmou, zoznamovať sa s ľuďmi, ako to tam vlastne funguje. A potom po pár mesiacoch sme sa s otcom dohodli, že budem robiť obchodného zástupcu na predaj stavebného materiálu. Po necelých 6 mesiacoch vo firme som prebral zodpovednosť za stavebniny. Pamätám si, že som musel riešiť úplne všetko od kompletnej výmeny personálu, ktorý tam bol, nové rokovania s dodávateľmi, nové obchodné podmienky a teda postupne to rozbehol a v podstate z toho prvého roku, keď vtedy mali stavebné tržby asi 11 miliónov korún, sme sa na ďalší rok pod môjim vedením dostali na vyše 40. Človek, keď vidí tých svojich potomkov, že sú dobrí, zdraví, úspešní, čestní, dodržiavajú tie morálne hodnoty, ktoré som vždy učil, tak z toho je len radosť. Ja môžem povedať, že som mal šťastie, že som počas toho pôsobenia v tých stavebninách mal možnosť stretnúť veľa úspešných manažérov z rôznych medzinárodných firiem, ktoré tu vyrábajú stavebné materiály a do veľkej miery ma ovplyvnili a tiež formovali. Tým, že som bol vždy najmladší v kolektíve a ochotný počúvať. Oni ochotne rozprávali, za čo som im vďačný, tak do veľkej miery ma inšpirovali, ako má byť vedená firma západným štýlom. Motivujú ma kolegovia, kolegyne, ktoré tu pracujú, keď vidím, s akým zápalom a s akým nasadením pomáhajú posúvať tú firmu vpred.
dá sa povedať, čistou náhodou. Reagoval som na inzerát ešte v Nitrianskych novinách. Si spomínam, že ma skúšal vlastne Vlado Vikor, terajší generálny riaditeľ, a nebolo to ľahké. Veľmi dobre si to pamätám. Ja som sa dostal do firmy prostredníctvom alebo vďaka Mikulášovi Bojkovi. Si pamätám, keď mi raz zavolal, že či nechcem zmeniť prácu. Ja som bol veľmi otvorený novým príležitostiam. Mal som absolútnu dôveru v to, že Miki si vybral dobre a že kam ide on, tak to je garancia toho, že to bude dobre. A čím ďalej som mal možnosť spoznávať vlastne rodinu Vikorovcov, tak som sa len utvrdzoval v tom, že áno, že bolo to najlepšie rozhodnutie, čo som kedy mohol spraviť. Vlada Vikora, majiteľa firmy a zakladateľa, som poznal od malička. A teda do Dynamiku som sa dostal tak, že hrali sme na škvárovom ihrisku v Nitre futbal a po futbale sme išli na pivo a slovo dalo slovo. To je deň, kedy sme sa akože stretli a bavili o nejakej možnej spolupráci. Pamätám si to veľmi dobre. Doporučili ma sa moje priateľky, ktoré už v Dynamiku pracovali. Doporučili ma na miesto asistentky, teda sekretárky v tom čase. Bola som v strese, nevedela som, čo ma čaká. Potom sa to zlepšovalo, začiatky boli samozrejme ťažké. Pán Vikor mi trpezlivo vysvetľoval, čo odo mňa očakáva. Do Dynamiku ma zavolal pracovať môj veľmi dobrý kamarát, ktorý v Dynamiku už pôsobil nejaký čas, a teda som úplne dôveroval, že sa jedná o dobré pracovné prostredie, a prešiel som výberovým konaním a 2 dní na to som sa ocitol na veľkom projekte v Petržalke. Dostal som telefonát od pána Bojka, trvalo asi týždeň, kým sme sa dohodli, a odvtedy som tu, ako som spomínal, viac ako 11 rokov. Nespomínam si ani na tento deň, takže je to ťažké povedať, ale dostal som sa sem určite autom. Do Dynamiku som sa dostal tak, že po škole som sem prišiel na brigádu. Tá brigáda trvá už 22 rokov. A keď som začínal, tak na našom oddelení boli okrem mňa v podstate 2 ľudia len, vedúci a ešte jedna kolegyňa. A pre porovnanie teraz majú naše oddelenia prípravy viac ako 30 ľudí, takže sme sa celkom slušne rozrastli. A nesmiem zabudnúť na futbal. To je akože história Dynamiku. Ešte za socializmu. Ja Dynamik si pamätám, ako oni mali mužstvo ešte za socializmu. Na škváre sa hralo tuto v Nitre. Ja som bol Vlada Vikora protihráč a v nejakom čase sa naše cesty spojili a mali sme jeden tým spolu. FK Dynamik Nitra sa to volalo. Čiže toto mi dalo veľa zážitky, zahraničné turnaje, domáce medzinárodné turnaje, prvá slovenská liga, najvyššia súťaž vo futsale. Čiže na toto rád spomíname. Vždycky, keď sa stretneme, sa bavíme hlavne o futbale. Určite mám veľa spomienok na bratov Bohumelovcov. Ich cieľavedomosť a nadšenie pretrváva dodnes. Vždy usmiata pani Dunajová. Organizovali sme také outdoorové akcie pre všetkých zamestnancov. Jeden vtipný moment je, že sme mali vajíčka hádzať do šéfa. Ale bolo mi to proti srsti, tak som zohnala takú bustu. Obliekli sme tričko, že šéf, a mohli sa všetci vybúriť. Férové vzťahy nie sú len slová, sú to každodenné rozhodnutia. A preto ľudia v Dynamiku ostávajú. Dynamik je pre mňa naozaj krásna firma a veľká výzva. Dal mi veľmi veľa skúseností, ktoré ma posunuli vpred. Dokážem posúvať svoje limity. Keď som si už myslela, že som dosiahla svoj limit, tak na druhý deň som stala a zistila som, že vôbec, že ešte viem ísť aj ďalej. A na tretí deň som zistila, že ani ešte nedosahujem zďaleka ten limit. Takže vnímanie posúvania limitov som sa v Dynamiku naučila úplne, že najviac a pozitívne. Viem, ako zdravo vie fungovať rodinná firma. V podstate mi možno vzala iba možnosť nejakého sklamania, keby som není v Dynamiku, neviem, ale za to som vďačný firme Dynamik, že ma o tohto ušetrila. Vďaka spoločnosti Dynamik som v podstate spoznal svoju ženu, s ktorou mám už 2 deti, takže dá sa povedať, že vďaka Dynamiku mám skoro všetko. Môžem jednoznačne povedať, že poza každej situácie sa snažiť nájsť riešenie, nikdy sa nevzdávať a k tomuto viesť aj teda svojich spolupracovníkov. Ja na Dynamik spomínam len v dobrom. Je to firma, ktorej som získala veľa skúseností. Mala som dobrých šéfov, čo teda nie je samozrejmosť. Veľa dobrých kolegov, s ktorými máme priateľstva dodnes. Vlastne Dynamik je pre mňa ako rodina. Celá rodina Vikorových, ktorých vnímam ako
dynamickú rodinu, lebo poznala som sa s chlapcami, videla som ich vyrastať, poznala som sa s rodičmi pána Vikora staršieho a vlastne ich život som prežívala spolu s nimi. Nespočetné množstvo skúseností nie len v odbore stavebníctva, v technickom myslení, ale vo veľkej miere aj v ľudských a medziľudských vzťahov. Do Dynamiku som nastúpila do stavebnej divízie na pozíciu asistentky výrobného riaditeľa a zhruba po roku a pol som sa presunula na pozíciu asistentky predstavenstva spoločnosti, kde pôsobím dodnes. Dynamik mi dal toho do života veľmi veľa. Úžasnú príležitosť, nakoľko je rodinnou firmou a je jedným zo zakladajúcich členov Family Business Network na Slovensku, ktorú v podstate aktuálne vediem a som veľmi rada, že môžem byť súčasťou tejto úžasnej komunity, ktorá naďalej podporuje rozvoj rodinného podnikania na Slovensku. To, akým človekom som či už v súkromí alebo v práci, je dôsledkom pôsobenia firemnej kultúry a ostatných kolegov a činností, ktoré som počas tohto obdobia zažil. Dynamik mi dal robiť to, čo ma baví, pretože staviteľstvo som študoval už od strednej školy. Dal mi aj množstvo nových priateľstiev a bohaté skúsenosti v staviteľstve. Roky mi dali kila, lebo som dostal také poučenie, že rastiem s Dynamikom a vzali mi vlasy. Naučil som sa strašne veľa nového a neľutujem ani jeden deň v Dynamiku. Roky v Dynamiku mi dali podľa mňa množstvo skúseností, veľa známostí, super kolektív kolegov a čo im vzali? Zo pár mozgových buniek. Máme super firemné akcie, takže asi to. V podstate Dynamik je ako moje dieťa, je to moja hrdosť, je to moja česť, je to výsledok mojej celoživotnej práce a je to to, čo vlastne po rodine je najbližšie k môjmu srdcu. No samozrejme, že nahradiť otca vedenie firmy bolo náročné, keďže je zakladateľ a celú firmu vybudovala veľmi silná osobnosť a ľudia, ktorí tu pracovali, kolegovia, kolegyne, boli na ňoho silne naviazaní a teda aj na jeho štýl vedenia a riadenia, čiže to nebolo to vôbec jednoduché, ale čo si veľmi cením, že ten prechod na ďalšiu generáciu bol taký ukážkový, ako by sa to malo robiť, že v podstate sme sa s otcom dohodli niekedy okolo pol roka pred prázdninami, niekedy v júni, že od januára teda prevezme vedenie spoločnosti, takže sme to asi pol roka komunikovali a pripravovali. A v podstate od dňa, keď som sa stal generálnym riaditeľom, tak otec nejakým spôsobom nezasiahol do riadenia firmy alebo nezmenil žiadne moje rozhodnutie. Samozrejme, chodil som sa s ním radiť a niektoré kľúčové veci doteraz rozhodujeme spoločne aj s ním, aj s Dušanom na predstavenstve, ale mal som obrovskú mieru dôvery a autonómie a teda nejakým spôsobom to išlo. Ja vnímam Dynamik dnes ako firmu, ktorá stojí na dvoch pevných nohách a stojí tak pevne, že jej verím aj do budúcna. Verím v ľudí, ktorí tu pracujú. Mali sme tu rôzne obdobia, pandemické, vojnové, ekonomické krízy a vždycky bolo o nás postarané. Priestor, kde sa stále môžem rozvíjať, učiť, rásť a napredovať. Rodinná firma, ktorá má vo svojich génoch to, že sa delí nielen o to, že nám všetkých nejakým spôsobom deleguje robotu, ale o ten úspech. Možnosť pracovať v rodinnej súkromnej firme a byť nápomocný Vladovi Vikorovi a jeho rodine, splniť si jeho sen, mať stavebnú firmu, či už zo začiatku tak, ako sa vyvíjala, ale dneska medzinárodnú pomaly na najvyššej úrovni, čo sa dá momentálne na Slovensku. Dynamik pre mňa znamená miesto, kam chodím každý deň s veľkou radosťou a úsmevom na tvári. Je to v podstate taká moja druhá rodina a je pre mňa naozaj veľkou cťou, že môžem byť súčasťou tejto skvelej rodiny. Aktuálne je to, myslím si, že jedna moderná rodinná firma, ktorá kráča s dobou, ktorá investuje do svojich zamestnancov, technológií. Človek už nechodí do tej práce len kvôli tomu, že je to ako keby práca, ale
je to, hovorím, už ako keby moja druhá rodina. Dynamik pre mňa znamená určite stabilitu a to rodinné prostredie, ktoré vytvára hlavne svojimi úžasnými akciami, ktoré nikdy nevymeškám. Asi rodinu. Trávim tu viacej času jak doma, takže určite rodinu. Tak Dynamik pre mňa znamená momentálne stabilitu a istotu hlavne. No, znamená to proste zázemie, dobrý zamestnávateľ, dobré vzťahy, kolegovia, celkovo tá atmosféra v tej firme a že je to teda firma, ktorá niečo znamená. Rodina, férovosť, dôvera, to sú základy, na ktorých staviame a budeme stavať aj ďalej. Firma je v podstate od začiatku založená na tých istých princípoch. To je transparentne, čestne, udržateľne a dlhodobo. Tak výzvy pri riadení sú či v rodinej alebo verejne vlastnenej asi podobné, ale tá rodinná firma má tie špecifika, že treba zohľadňovať aj tú dynamiku tej rodiny a teda treba aj ten podnik viesť takým spôsobom, aby to nenarušilo tie vzťahy v rodine, na ktorých nám veľmi záleží. Roky s Dynamikom mi určite dali veľa vedomostí, skúseností, nových priateľov, známych. Takisto určite mi to vzalo čas na rodinu, ale neľutujem ani sekundu. Dynamik je viac než len stavebná firma. Je to miesto, kde sa spájajú generácie, kde sa hodnoty nemenia a kde 35 rokov staviame na dôvere.